správy. Žilinskí športovci si odniesli ocenenia za svoje úspechy v predchádzajúcom roku. Na pôde Mestského divadla v Žiline ako prvé získalo ocenenie podujatie roka Mozolany Classic. Už dlhé roky je u nás na vrcholovej úrovni práve cyklistika. Mládežnícka prvá cena patrila Matúšovi Štočekovi. V tom minulom roku sme vlastne 7-krát sa stali najúspešnejším klubom v rámci Slovenska, čo sa týka cestnej cyklistiky mládeže, takže nejaké tie nominácie na takéto ocenenie ma už ako neprekvapujú, takže, ale určite to poteší, samozrejme. Ocenenie trénerskej osobnosti získali za dlhé roky venované žilinskému športu Jozef Gajdošík, Anton Blaško a Vladimír Koláš. Cenu družstva roka si odniesli florbalisti klubu FBC Grasshoppers Unisa Žilina. Primátor mesta Žilina odmenil najlepších jednotlivcov v kategórii dospelí, kde prvenstvo získali hokejbalisti. Pre mňa zvlášť to je taká čerešnička na torte, pretože na tom šampionáte, kde sme sa stali majstrami sveta, ja som sa rozlúčil s reprezentačnou kariérou. Takže to ocenenie športovec roka je taký bonus na záver toho, že som 15 rokov obliekal slovenský dres. Bola to ďalšia skvelá príležitosť niečo ukázať, že aj malé Slovensko vie dosiahnuť na športových podujatiach nejaké väčšie úspechy. Veľká vďaka patrí partnerom tejto súťaže, pretože bez nich by sa takéto podujatie nedalo uskutočniť. Sme radi, že môžeme práve na základe partnerov oceniť tých športovcov za svoje úsilie, za svoje výsledky, medaile práve rôznymi poukážkami a darmi od partnerov podujatia vyhlásenie športovca roka. Na podujatí vystúpili Barbora Švidraňová, gymnasticko-trampolínový klub či freestyleová skupina Hands Up Crew. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naláďte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.